má pre vás 4 produkty od Lorgar, 2 webkamery a 2 mikrofóny, ktoré ponúkajú výborný pomer ceny a kvality. Rapax 701 je štandardná webkamera s 2K rozlíšením, mechanickou krytkou a dvojicou zabudovaných mikrofónov. Funguje hneď po pripojení, ale pokročilé nastavenie ako digitálny zoom či úprava farieb si odomknete cez Lorgar Platform Software. Pri 2K rozlíšení ste limitovaní na 30 fps a nemôžete používať digitálny zoom od Full HD nižšie, ale už tieto limity neplatia. Circulus 910 je webkamera, ktorá má rovno zabudované kruhové svetlo s 3 intenzitami osvetlenia a možnosťou teplej, studenej a neutrálnej bielej farby. Priložený statív sa dá vytiahnuť až do výšky 73 cm a kameru aj svetlo je možné otáčať vo vertikálnej rovine. Ideálne riešenie na streamovanie, ale aj na videohory v lepšej kvalite. Sonnet 313 je kompaktný kovový mikrofón s vysokokvalitným zvukom a kardioidnou architektúrou. Zaznamenáva zvuk hlavne spredu, minimalizuje ozvenu a dodáva sa s malým statívom, ktorý nezaberie veľa miesta. Okrem ovládania zvuku sa tu dá používať aj efekt ozveny. Voicer 721 je profesionálnejší mikrofón s popfiltrom a pružným uchytením, ktoré eliminuje nežiaduce vibrácie. Má vlastný statív vytiahnutelný až do výšky 50 cm a umožňuje monitoring zvuku cez 3,5 mm jack. Mikrofón sa dá otáčať v horizontálnej aj vertikálnej rovine podľa potreby. Rapax 701 a Sonnet 313 je ideálna kombinácia na online hranie aj bežné hovory. Ak chcete streamovať vo veľkom, Circulus 910 z Voicer 721 vám dajú svetlo aj profi zvuk v jednom, takže ak hľadáte kvalitnú webkameru či mikrofón,